Vitajte pri televíznych obrazovkách. Od pondelka sa začínajú prázdniny a s nimi aj prázdninová prestávka väčšiny televíznych relácií. Stáli diváci farmárskej revue ale vedia, že pre nás to neplatí a my pre vás pripravíme premiéry aj počas celého leta. Tak ako aj dnes. Dnes začneme na najlepšej ekologickej farme Európy. Našli sme ju v Chorvátsku. Aj gazdovstvo z druhej reportáže určite stojí za pozornosť. Pozývame vás pod Tatry. Do tretice sa vyberieme do zoologickej záhrady v Bratislave. Trápi ich tam hnoj. V listárni máme pre vás recept. Prirodzene nebudeme variť, ale robiť liečivý elixír pre rastliny vašej záhrady. No a dnes uvidíte, ako sme vyžrebovali víťaza krásneho nového traktora. Nedávno sme vám ukazovali najlepšiu slovenskú ekologickú farmu, ktorá je v Beckove. Dnes vás pozývame na najlepšiu európsku ekologickú farmu, za ktorou sme sa tentoraz vybrali až do chorvátskeho Záhrebu. Farma Zrno sídli nedaleko hlavného mesta Záhreb. Ako najstaršia organická farma v Chorvátsku funguje od roku 1998. Založila ju pionierka organického farmárčenia v tejto krajine Zlata Nanič. Neskôr v roku 2010 farmu prevzala rodina Page, ktorá ju prevádzkuje dodnes. Keďže pestovanie iba pomocou pôdy, vody a slnka je náročné a nedokáže zaručiť každoročne rovnako kvalitné množstvo úrody, museli tunajší farmári nastaviť tento biznis inak. Rozvetviť ho a poistiť sa pre časy núdze. Farma je iba jedna časť štvorlístka. To, čo robí našu farmu špeciálnou, je fakt, že sme podnikanie rozdelili na 4 časti. Prvou je poľnohospodárstvo. Na farme pestujeme viac ako 60 druhov rôznych plodín, najčastejšie zeleninu. Potom máme spracovateľskú časť, kde z vypestovaných rastlín vyrábame rozličné fermentované výrobky. Taktiež máme na farme pekáreň, kde vyrábame veľa druhov pečiva, chlebov a sendviče. Poslednou časťou je Zrno Bio Bistro, jediná certifikovaná reštaurácia s organickým jedlom v Chorvátsku. Bistro má prevádzku v hlavnom meste, v Záhrebe. V rámci tohto systému celkovo vyrábame 150 výrobkov certifikovaných v organickej kvalite. Základom všetkého je kontrola od surového materiálu ku konečnému produktu. Idea našej farmy je prezentovať uzavretý organický produkčný systém s pestrou ponukou výrobkov, ktorý chce byť symbolom organického pestovania v Chorvátsku. Farmári hospodária na 23 hektároch. Kritériá na pestovanie sú ekologické poľnohospodárstvo, regeneračné postupy, striedanie rôznych plodín, pokryvnosť pôdy a zelené hnojenie. Pôdu obrábajú dvoma spôsobmi. V prvom prípade používame aj mechanizmy, ktoré nám pomáhajú obrábať väčšie polia. Tam využívame traktory a iné náradie. Týmto spôsobom pestujeme rôzne druhy obilnín, ale aj zeleninu ako kapustu, papriky, cukety, sóju. Druhým spôsobom je tzv. Biointenzívny systém. V ňom sa zaobídeme bez mechanizmov. Táto metóda sa robí do veľkej miery ručne. Neznamená to však, že je primitívna, ale je iná. Má veľmi veľa výhod a pestujeme pomocou nej rôzne ďalšie plodiny, a to preto, že nám dovoľuje dopestovať viac kusov rastlín na meter štvorcový a teda je viac zisková. Pri niektorých druhoch rastlín nám dovoľuje lepšiu kontinuitu v pestovaní a môžeme tak dosiahnuť lepšiu kvalitu. Oba spôsoby sa zaobídu bez hĺbkového obrábania a orby. V prípade väčších polí na ornej pôde striedajú plodiny a dbajú na to, aby bol povrch vždy pokrytý. Na to využívajú zelené hnojenie. Na menších políčkach rastie zelenina a šaláty určené na čerstvú konzumáciu. Ani tu sa neorie.
V biointenzívnom systéme máme okolo 220 políčok, ktoré sú 70 cm široké a 30 metrov dlhé. Pri tomto pestovaní používame veľa kompostu, aby bola celá plocha políčok neustále zakrytá. To zabraňuje tomu, aby tam rástla burina a zvyšuje sa tak aj kvalita pôdy a biodiverzita. Je to systém s mnohými benefitmi. V tomto biointenzívnom systéme pracujú kolegovia aj dnes. Pripravujú políčka na ďalšiu výsadbu. Znamená to, že odstraňujú zvyšky predošlých rastlín, prevzdušňujú pôdu, robia ju pôrovitou, aby zvýšili jej kvalitu. Veľmi dôležitou súčasťou farmy je vodný manažment. Neustále hľadajú nové spôsoby, ako ho zlepšiť. Vo všeobecnosti vodu zadržiavame v jazerách a rybníkoch. Celá farma má kanále, pomocou ktorých vodu dostávame na rôzne miesta. Na poliach využívame rozličné zavlažovacie systémy. Na väčších výmerách je to väčšinou kvapkacie zariadenie a v prípade biointenzívnych políčok sú to striekacie hadice. Používame oba systémy podľa potrieb jednotlivých rastlín. A isto sa pýtate aj na to, ako sa im darí v boji so škodcami. Túto otázku im položíme na budúce. Na farmu do dedinky Habjanovac pri Záhrebe sa vrátime v ďalšom vydaní Farmárskej reví. Kombinácia pestovania zeleniny a chovu hospodárskych zvierat, vrátanie ich spracovania na výsledné produkty, teda lokálne potraviny, to nie je kombinácia, ktorá by bola bežná pre poľnohospodárov na Slovensku. Preto sme veľmi radi, že vám takúto kombináciu môžeme ukázať pod Tatrami v obci Toporec. Na farme Toporec pestujú kapustu a keľ na 3 hektároch. Z parcely so zeleninou sú na dohľad štíty Vysokých Tatier. Zelenine sa venujeme v podstate od začiatku nášho podnikania. Pestujeme zemiaky a pestujeme kapustu. Je tu dobrá klíma, pretože kapusta je rastlina krátkeho dňa a od toho augusta do konca októbra sú bohaté hmly a tá kapusta má tú vzdušnú vlhkosť veľmi rada a vtedy dorastá. Vždy pestujeme iba toľko, koľko sme schopní predať a spracovať. Buď na rezanú, ktorú predávame ľuďom, alebo na kvasenú. Robíme okolo 50 tón kapusty kyslej. Majitelia začínali podnikanie obchodovaním s ovocím a zeleninou. Zemiaky a kapustu majú z vlastných polí a vo svojich 3 predajniach ponúkajú aj produkciu z okolitých fariem. Jahody produkuje pár kilometrov vzdialený poľský pestovateľ, iný dodáva svoje jablká. U nás zelenina a zemiaky ťahajú celú tú produkciu, pretože tam dokážeme urobiť ďaleko vyššiu pridanú hodnotu v tej rezanej kapuste a v kvasenej kapuste. Z hektára kapusty máme pri zlom roku 45 tón. Realizačná cena nech je 40 centov, tak je to ďaleko viac ako 4 tóny pšenice za 250-300 eur. Farma hospodári na 220 hektároch, ale okrem zeleniny tu celá rastlinná výroba vrátane produkcie obilnín slúži ako krmivo pre zvieratá. Na konci Nového Ovčína je malá mliekareň, k stajni pre hovädzí dobytok pristavili bytúnok a farmársku predajňu. Výstupom hospodárenia na pôde sú finálne potraviny pre región, mäso, vajíčka a mliečne výrobky. Tým, že sme vlastne zrekonštruovali tú maštal, ktorá bola po bývalých štátnych majetkoch, zdravotne celkom nevyhovujúca ako prostredie pre dobrých chovov oviec a ďalej sme robili selekciu tvrdú tých zvierat. Teraz sme prešli na lakóny a tam sa naozaj aj upravila dojivosť na tých okolo 50 000 litrov ročne v tomto roku. Predpokladám, že za nejakých 3-4 roky sa dostaneme do stavu, kedy bude plná dojivosť v tomto ovčine okolo 80 000 litrov ročne. Sústredili sme sa na výrobu naozaj pravej ovčej brinze zo 100% ovčieho mlieka, také, ktorú ja považujem za najlepšiu a to je taká tá, že si ju natrete na chleba a naozaj vám to nepopadá, nie je to také hrudkovité. V
sortimente nájdete aj výrobky z krávského mlieka. Okrem dojníc tu majú aj mäsový dobytok a bíčky dochovávajú až do jatočnej hmotnosti. Služby bytunku po jeho rozšírení ponúkajú i ostatným farmárom. Farma je schopná od nich zvieratá aj odkúpiť a mäso predať v regióne za ceny porovnateľné s cenami hovedziny v obchodných reťazcoch. Ekonomicky vyjdeme na to, nebudeme určite bohatí jazdiť na Ferrari, ale určite na tom ekonomické vyjdeme. Keď dokážu stade 350-kilové tela doviesť do Turecka a tam ho odchovať, tak aby vlastne do viatočnej hmotnosti ho porazili, tak určite ho vieme vychovať minimálne bez uhlíkovej stopy, tu mať mäso. Obchodné reťazce sú oproti farmárom vo výhode. Majú širší sortiment, dlhšie otváracie hodiny a dokonca aj farmárske pulty. I farma Toporec predáva malú časť produkcie cez ne. Oni majú postavené veci na akciách, cenách, na veľmi širokom sortimente. My máme veľmi úzky sortiment a tie akcie musia byť iného druhu. Podľa mňa to musí byť nejaký zážitok, musí byť dôvod, prečo to kúpiť, musí byť nejaká výchova tých ľudí a tých detí k tomu, aby mali vzťah k tomu, čo sa dorába u nás na Slovensku a nie vždy siahli iba po tom najlacnejšom. Zábery, na ktoré sa teraz pozeráte, nie sú z Toporca. Takto vyšperkovali predaj na českej ekologickej farme Bošina. Zážitkový predaj je náročná, ale možno nevyhnutná cesta k úspechu na trhu. Okrem iného treba presvedčiť zákazníkov, že hnedá až sivá klobása sú znakom neprítomnosti zbytočnej chémie a že brinza vyrobená z nepasterizovaného mlieka má dôležitý prínos pre zdravie. Hnoj je pre nás gazdov veľmi cennou surovinou, pretože je dôležitý pre výšku výnosov aj pre zdravie pôdy. Ale ak sa k hnoju pridajú administratívne problémy, stáva sa z neho záťaž. V nie tak dávnych dobách si záhradkári bežne chodili do bratislavskej zoo pre hnoj. Postupne sa táto spolupráca akosi utlmila a prevádzkovatelia zooparku museli hľadať náhradné riešenie. Aj to však nedávno vplyvom nárastu cien stroskotalo a tak sa organická hmota len hromadí a hromadí. V minulosti, tak ako som počul od bývalých zamestnancov alebo aj terajších pamätníkov, ľudia si chodili sem pre ten hnoj, ale to sa bohužiaľ zastavilo a teraz firma, ktorá nám to pravidelne odoberala raz ročne, prestala to odoberať, nakoľko povedali, že zastavujú toho výrobu, neviem presne dôvody. A tým, že som zatiaľ dookola nikoho nenašiel, nevieme čo s tým. Starosti prevádzke zooparku robí aktuálna legislatíva i trhové ceny. Vyše 10-tisícový náklad na odvoz ročnej produkcie hnoja je pre zoologickú záhradu privysoký. Ročne je to zhruba 250 tón hnoja. A aby sme nemuseli platiť za hnoj, človek v dnešnej dobe je to veľmi ťažké. Ako nás to má stať 10 000 likvidácia hnoja, chceli by sme to niekomu poukázať. Väčšina tohto hnoja pochádza od kopytníkov, či už sú to zebry, kone, nosorožce, žirafy a malú časť z toho tvorí niečo od vtákov, ale vieme, že vtáky toľko nevyprodukujú ako naše kopytníky. Všetky zvieratá sú pod veterinárnym dohľadom a ten hnoj by mal byť nezávadný. Bezchybný je po stránke biologickej, no zložitejšie je to po stránke legislatívnej. Tá pri používaní hnoja robí najmenej obštrukcií u klasických hospodárskych zvierat, ako napríklad hovädzí dobytok, kone, ošípané ovce, hydina alebo králiky. Na hnoj od iných ako hospodárskych zvierat už spadajú nariadenia zákona o odpadoch a potrebné povolenia na tzv. Sekundárny zdroj živín. V hre je aj priame kompostovanie samotnou zoologickou záhradou, no to sú pre jej prevádzku ďalšie starosti a papierovačky navyše.
Najjednoduchší sa pre zoo javí osobný odber hnoja a jeho domáce zapracovanie. No ak by mali drobní záhradkári záujem o náš hnoj, stačí nás potom kontaktovať, vytvoríme nejaký zoznam alebo si určíme dni, v ktorých by sem mohli chodiť, aby to nebolo kedykoľvek si niekto môže zmysleť, ale časovo by sme povedali, že sa bude nakladať pondelok od 8. do 12. Privítame. Teraz je tu približne podľa mňa 500 tón, nakoľko sme naposledy vyvážali 21 november. Takže môže byť tých 400 až 500 tón by tu mohlo byť teraz. V prípade, že by záhradkári prišli, máme tu aj čerstvý hnoj, aj poloročný, takže môžu si vybrať, z ktorého by chceli. Prípadní záujemcovia sa môžu otočiť aj viackrát. Hnoja má bratislavská zoo viac než dosť. Dokonca je možnosť aj výberu želanej konzistencie. Viacročný prehnitý, novší hnoj alebo hnoj s výrazným podielom sennej zložky. Používanie hnoja zo zooparku môže u záhradkárov vyvolávať určité obavy či pochybnosti. Náš ovocinársky expert Ľudo Vaš by sa však nebál po ňom siahnuť. Hnoj zo zoologickej záhrady, pokiaľ pochádza od bylinožravcov, ktorí konzumovali trávno-bylinnú zmes, či suchú, či čerstvú, je úplne v poriadku do záhrady, pokiaľ ten hnoj prešiel dostatočným skompostovaním, minimálne 2, najlepšie 3 alebo 4 roky, kedy ten hnoj bol prikrytý, aby do neho nepršalo, bola v ňom dostatočne vysoká teplota a akékoľvek zárodky parazitov vlastne pri tejto teplote neprežijú alebo sú skompostované v procese kompostovania hnoja. Takže ja by som v tom vôbec nevidel problém si vyhnojiť záhradu trusom od slona alebo od žirafy. Nepokladám za vhodné hnojiť čerstvým hnojom. Ideálny hnoj je, keď je dostatočne slamný alebo senný, teda je zmiešaný s tou podstielkou, je tam veľké množstvo tej uhlíkatej časti, na ktorú sa môže naviazať tie dusíkaté časti, je skompostovaný, ale platí pre všetok hnoj, či už je z klasického chovu hovedzieho dobytkov alebo z chovu ošípaných alebo zo zoologickej záhrady, tak by mal prejsť procesom skompostovania, teda aspoň tie 2-3 roky by mal byť na kope, uskladnený, prekrytý, aby do ňoho nepršalo, aby sa nevyplavovali živiny, aby nevytekala z neho hnojovica, ktorá nie je dobrá pre podzemné vody a následne taký skompostovaný, aplikovaný na povrch pôdy. Mnohí naši diváci odmietajú použitie chémie vo svojich záhradách, aj preto pre nich dnes Ľudo pripravil špeciálny recept. Budeme vytvárať liečivé a výživné elixíry. Aké sú suroviny? Tieto liečivé elixíry, tzv. Zákvasy, by sme mali v záhradách používať pravidelne a základnou surovinou je dažďovka, alebo teda voda, dažďová voda, ktorú máme pripravenú a byliny, ktoré sa nachádzajú na väčšine záhrad, väčšine sadov a to je žihlava. Klasická žihlava, ktorú necháme vyrásť a ktorá bude jednou zo základných surovín. Potom ďalej použijeme hluchávku bielu, alebo môže byť akákoľvek hluchávka. Keď nemáme hluchávku, môžeme použiť aj kostihoj, ktorý je vynikajúci, alebo prasličku rollnú, ktorá tiež má svoje špecifické účinky, obsahuje veľmi veľa kremíku, takže je veľmi dobrá proti hubovým chorobám napríklad. A ako vynikajúci stimulátor rastu je vrba, v podstate hociaká vrba, ja používam vrbu bielu, Salix alba, ktorá obsahuje množstvo kyseliny salicylovej a množstvo rastových stimulátorov, tzv. Fytohormónov, ktoré pomáhajú zakoreniť rastlinám. A tieto ingrediencie necháme zakvasiť v dažďovke, teda v dažďovej vode, ktorá obsahuje množstvo mikróbov prirodzene, ktorá je mäkká, ktorá veľmi dobre rozprúdi proces kvasenia, zákvasu. A tieto výživné látky aplikujeme buď na list, alebo zálievkou ku koreňu a všeobecne veľmi dobre prospievajú. S čím nám pomôže výluch z hluchávky, žihlavy a z vrby? Žihlavový výluch je veľmi intenzívny, veľmi silný, aj poznať podľa vône, keď ho necháme pôsobiť dostatočne dlho, minimálne 2 týždne, ideálne 3, niekedy aj mesiac.
ten mikrobiálny život sa tam veľmi rozprúdi a keď už vidíme, že sa spraví na vrchu taký film, taký masný povlak, že už je tam ten život očividne vidieť, tak používame na zálievku alebo po jemnom zriedení 1:1 s vodou aj na list, kedy nám vlastne vyživuje listy množstvom dusíkatých látok, množstvom rôznych mikroelementov, výživných prvkov. A hluchávky majú podobný hnojivý efekt, veľmi intenzívny. Ďalšie liečivé účinky tých hluchaviek na rastliny nepoznám, ani som sa zatiaľ nedopátral v literatúre, ale veľmi dobre vedia rozprúdiť život v tých zákvasoch. Vrby ako také sú veľmi dobré na podporu zakorenenia a bujného rastu, tak ako som spomínal. Ale čo môžeme povedať o prasličke roľnej, ktorú tu nemáme, tak tá sa využíva práve proti múčnatke, proti aj iným hubovým chorobám. Vďaka vysokému obsahu kreníku spevňuje bunkové steny a je to taká možno náhrada, neviem nakoľko úplne účinná, ale v každom prípade využívaná náhrada rôznych akoby fungicídnych prípravkov. Príprava je už veľmi jednoduchá, stačí zaliať, áno? Tak, presne. Takže máme pripravenú dažďovú vodu a zalievame. Tej žihlavy môžeme použiť čím viac, tým lepšie. Ja tie žihlavové výluhy zakladám buď do suda, alebo do veľkého toho 1000-litrového IBC kontajnera, kde pokojne môžeme vložiť aj 30, 40, možno aj 50 kg čerstvej nakosenej žihlavy. Pokojne môžeme nakosiť aj záhradnou kosačkou do bubna, do toho koša, kde vlastne v tom koši to máme také najemno rozomleté a tým urýchlime ten proces zákvasu. Ak chceme ušetriť množstvo hmyzu, tak kosíme kosou, ktorá nemá taký ničivý efekt na ten hmyz. No a tieto výluhy necháme zakvasiť poriadne a aplikujeme, ako som spomínal, buď ku koreňom ako zálievkou na večer, alebo v skorých ranných hodinách alebo večerných hodinách aplikáciou na list. Prišiel ten dlho očakávaný okamih, keď vyžrebujeme víťaza tohto krásneho profesionálneho červeného traktora. Čo ideme vlastne žrebovať? Čo bude víťaznou cenou? Kompaktný traktor Tim Branson 5025C s čelným nakladačom s nosnosťou až 1150 kg, 12-stupňovou prevodovkou a výkonom 49 koní v hodnote 35 400 eur z TPH. Úžasná cena, verím, že nášmu divákovi pomôže pri robote v záhrade alebo na poli. Čo bolo podmienkou zaradenia do žrebovania? Podmienkou bola odpoveď na otázku, koľko rokov spoločných skúseností s výrobou traktorov prináša spojenie značiek Tim Branson. Aká je správna odpoveď? Správna odpoveď je odpoveď A, viac ako 100 rokov. Všetky správne odpovede teraz máme prichystané v počítači. Je tu aj pani notárka, aby nás skontrolovala, či je všetko v poriadku. Takže pani notárka, máme všetko pripravené? Áno, všetko je pripravené, takže môžeme začať žrebovať. Poprosím teraz Evku, aby vyžrebovala toho šťastného diváka. Chvíľa napätia, kým to pani notárka skontroluje. Takže pani notárka, je všetko v poriadku? Áno, osvedčujem, že žrebovanie prebehlo v poriadku a výherca, ktorého telefónne číslo som práve zapísala, je teda platným výhercom tohto žrebovania. Gratulujeme a my sa teraz pokúsime nášmu divákovi zatelefonovať. Dobrý deň, tu je Jano Škorňa z Farmárskej revue. Áno. Môžete mi povedať krstné meno? Ondrej. Tušíte, kvôli čomu vám volám? Že byl traktor? Že by áno, takže vám gratulujem. Ste novým majiteľom traktora. Tešíte sa? Pána, toto nečakané. Veľmi. Tak vám gratulujem. Prezradíte nám, odkiaľ ste, nejakú dedinu alebo mesto? Strane po Tatrami, Kežmarok okres. Tak gratulujem. Traktor vám určite dovezieme a budete ho môcť aj využiť niekde v praxi? Áno. Čo budete s traktorom robiť? Tak, hoci čo, zvoz dreva a... Takže ho využijete, áno? Áno.
No tak verím, že bude pre vás užitočný, že vám urobí veľa roboty aj radosti. Ešte raz gratulujem a my vám ho určite dovezieme a ak budete súhlasiť, prídeme aj s kamerou a ukážeme to aj našim divákom. Nečakané dačo. Výherca sa nakoniec rozhodol, že si neželá prítomnosť našich kamier pri preberaní traktora. Tak mu aspoň takto na diaľku želáme veľa radostí s traktorom. Výživa z dážďovkového kompostu pre okrasnú aj užitkovú záhradu bude dnešnou odmenou pre aktívneho diváka a pridáme mu aj darčeky s logom Farmárskej revue. Nezabudnite na nás aj počas prázdnin, takže aj o týždeň. Dovidenia.